sam kompjuter, super. Skvelé. Priatelia, krásny, príjemný, dobrý večer teraz už takto oficiálne aj s nahrávaním. Dovolte mi vás privítať na našej každotýžňovej pravidelnej prezentácie biznis príležitosti, informácie o zdravie, o informácii o našom vlastne projekte, ktorý už vidíte na obrazovke, sa volá Soft Marketing. A moje meno je Ina Semiglázová a ja som v spoločnosti tej, ktorú vám za chvíľočku predstavím a projekt, ktorý vám predstavím, pôsobím úplne na začiatku, ako vstúpil na Slovensku, na slovenský a český trh, to už budú skoro 6 rokov, až sa mi to neverí. Momentálne som na pozícii takej vyššej v rámci celého sveta. Aká je to pozícia, to vám predstavím neskôr, lebo pre mnohých z vás, ktorí ste tu prvýkrát, aj tak by to nebolo, by vám to nič nepovedalo, čo to vlastne znamená, ale prečo to hovorím? Hovorím to preto, že jednoducho od začiatku rozbiehame tento projekt na Slovensku a v Čechách, máme fantastické výsledky, či už podnikateľské, či už osobnostno-rozvojové, či už skvelé výsledky práve v prevencii zdravia a ja vám dneska veľmi rada tento projekt predstavím. Naša prezentácia pobeží približne do hodinky, skúsime sa zmesiť, keď informácií bude habadej. A našou úlohou nie je dneska, aby sme vám porozprávali úplne všetko, pretože za hodinu sa nedá porozprávať úplne všetko, ale našou úlohou, alebo mojou úlohou dneska je, aby som vám načrtla také bázové veci, základné veci, či už o podnikaní, či už o technológii produktov, či už možnostiach, ako môžete tieto úžasné produkty mať pre seba, pre svoje zdravie, pre svoju rodinu, alebo možno máte chuť začať podnikať online, offline, s modernými trendami, so zaujímavou, serióznou firmou, ktorá je už 9 rokov na trhu, tak jednoducho to vo vás vyvolá množstvo otázok a prosím vás, smerujte potom tie otázky na ľudí, ktorí vás tu pozvali. A ja sa veľmi budem tešiť, že možno takto o týždeň sa tu stretnete s mojimi kolegovcami, ktorí zase vám predstavia naše podnikanie zo svojho uhla pohľadu, zo svojej perspektívy a možno sa vidíme dokonca na nejakých offline-ových eventov. Takže poďme na to, čo je to vlastne soft marketing. Soft marketing je filozofia, ktorá do popredia dáva človeka. Prečo si myslíme, že v dnešnej dobe to je mega dôležité? Pretože naozaj po tom, ako podnikanie prebieha v celom svete, že na prvom mieste sú financie, človek už nie je ani nejaký dôležitý tvor, ale nejaké číslo, tak naozaj taká tá človečina chýba. A mne sa páči, že ten soft marketing postavil do človeka v centre a jeho potreby. A keď dávame človeka do centru a jeho potreby do centru, tak samozrejme musíme mu dať aj to najlepšie zo všetkých sfér. Aj podnikanie, aj zdravie, aj osobnostný rozvoj, aj geniálne spoločnosť, v čom akoby naozaj vynikáme. A môžete tu nájsť moderné trendy, to znamená, že dokonca aj v období, ktoré sa začalo pred 2 rokmi, kedy ľudia naozaj hľadali oddelený spôsob práce, my sme sa veľmi rýchlo prispôsobili a v momente, kedy veľmi veľa firiem krachovalo alebo odchádzali z trhu, tak my sme práve rastli, pretože sme sa adaptovali na to prostredie. Teraz zase sa môžeme stretovať, takže veľmi sa tešíme, že môžeme sa vidieť aj offline-ovo. Takže určite sa spýtajte ľudí, ktorí vás sem pozvali, či náhodou vo vašom okolí momentálne nie je nejaké offline-ové stretnutie alebo také podobné stretnutie alebo nejaké školenie a určite sa poďte pozrieť, poďte aj ochutnať naše produkty, poďte sa stretnúť s ľuďmi, lebo človek je najdôležitejší. V našom podnikaní nájdete prepojené riešenie. Čo to znamená? To znamená, že to nie je striktne niečo, len sieťový marketing, len štandardné podnikanie, len povedzme predaj, alebo len franchise. Naozaj sme zobrali všetky podnikania, ktoré sú možné na trhu, ktoré sú fungujúce, vyťahli z nich to najlepšie, prepojili to spolu a môžem povedať, že vznikol také výborné biznis smutičko, ktoré sme nazvali soft marketingom. Čo je bázou našej filozofie? Je to, že veríme, že každý jeden človek na svete chce byť šťastný. Ale šťastie pre každého znamená niečo úplne iné. Nemôžete niekomu narúcať, že toto práve je šťastie pre neho. Ale všetci zase máme jednu vec spoločnú, že bázou pre veľa snov alebo pre šťastie je zdravie.
Pretože verím, že budete súhlasiť, že keď je človek zdravý, tak má veľa snov a túžob. Ale keď raz ochoriete, hoci by to bola obyčajná chrypočka, tak jednoducho nič vás nezaujíma, len chcete sa zase vyzdraviť. A to sa nebavíme vôbec o nejakých serióznejších chorobách. Ale pravdou je, že v dnešnej dobe je čím ďalej, tým náročnejšie si zdravie udržiavať, pokiaľ by sme išli naozaj so systémom alebo so štandardným spôsobom života, ktorý ľudia, takého by som povedala, že nevedomého života. Pretože potraviny, viete, to už nie je to, čo bývalo, ten chlebík nie je to, čo bývalo. Pozrite sa na zloženie chleba v obchode a tam je samé Ečko, samé nejaká aroma. Neviete, z čoho to vôbec je. Keď kúpime jablčko v obchode, tak ja teraz som väčšinou nakupujeme s rodinou na trhu alebo od babičiek. Teraz sme nestihali, lebo trh máme každú sobotu v dedine. Boli sme odcestovaní, vrátili sme sa v nedeľu, nakúpili sme v sieti obchodnej a ja pozerám na to, paradajky ležia 10 dní a nič im proste nie je. Keď to viem, že keď na trhu od babičky kúpim paradajku, tak proste za 3 dní, pokiaľ nemám v chladničke, ju spotrebujem, tak už proste začne meknúť, začne tam niečo sa diať. Čiže to je také tiež zaujímavé, čo naozaj v tých potravinách reálne je, že takýmto spôsobom to tam je. Samozrejme, každodenný stres. Stresové prostredie, tá rýchlosť života, to množstvo informácií a samozrejme množstvo neúplne pozitívnych informácií jednoznačne ovplyvňujú našu energiu a následne naše zdravie. Nehovoriac o znečistenom prostredí, a mnohí z nás bývajú v mestách, nie každý má možnosť každý deň ísť na prechádzku. A jeden z našich ambasadorov, Peter Planeta, často rozpráva, že ho fascinujú záhradkári pod Slovnaftkou, že jednoducho si tam pestujú zeleninu a neuvedomujú, čo si tam odtiaľ páda. Čiže naozaj znečistené prostredie je tiež veľkou výzvou pre naše zdravie. Nehovoriac o tom, že sú tu rôzne parazity, ktoré veľmi tiež ovplyvňujú naše zdravie. A nie to len o tom, že máte zvieratka, môžete byť vegetariánom, veganom, tie parazity sú všade okolo nás, niektoré na naše telo pôsobia OK, niektoré nie veľmi blahodárne a práve preto je tiež veľmi dôležité napríklad sa odparazetovávať pravidelne a o tom dneska sa tiež pobavíme. Podotknúť a veľmi dôležité povedať, že nielen človek sa vyvíja, pokiaľ je dieťa. Ja mám malé dieťatko, ale nie je to o tom, že len keď rastie, tak človek potrebuje výživu a kvalitné potraviny, lebo sa vyvíja. My sa vyvíjame každý deň, celý život. Každú minútu bunky odomierajú a bunky nové vznikajú. A jednoducho my potrebujeme pre nich výživu, ktorú v minulosti, to asi všetci poznáte, že potrebujeme pre naše telo vitamíny, minerály, aminokyseliny. A v minulosti sme ani nemuseli sa tak vyznať v výžive, pretože naši predkovia, babičky, detkovia, dokonca naši rodičia, dokonca ja si ako mala pamätám, že jednoducho sme jedli jablčka zo zahrádky, rúšku zo zahrádky, sezónne ovocie bolo len sezónne. Proste jahody boli v maji, v júni, melón bol v júli a auguste. A teraz môžeme melón kúpiť kľudne aj v zime, áno. Čiže teraz máme ovocie celý rok, nevieme odkiaľ, ako dovážané, ako uskladňované a tak ďalej. A samozrejme to spôsobuje, že keď prirodzene sa pestovali to ovocie zelenino tak, ako je to dané sezónne, lokálne a tak ďalej, tak mali aj viac živín. V dnešnej dobe je obrovský pokles živín, takže dá sa povedať, že my už nekonzumujeme jednoducho výživné potraviny, ale konzumujeme len hmotu. Síce môže byť dobre ochutená, dobre naaromatizovaná, pretože aj to sa robí, že aroma sa dáva do jahod a tak ďalej, voniajú super, vôbec nechutia, ale jednoducho jeme len hmotu. A to veľmi sa ovplyvnilo, to ovplyvňuje vlastne neustále, ovplyvňuje veľmi silné naše zdravie. Spôsobom tým, že ešte pred 50 rokmi na nejaké civilizačné ochorenie zomieralo maličko, relatívne málo v porovnaní s tým, čo je teraz nejakých 37%, v súčasnosti je to 74%. Áno, proste naozaj tie civilizačné ochorenia ovplyvňujú ľudí čím ďalej, tým viac. A prečo? Pretože jednoducho naše telo je dlhodobo podvyživené a hovoria o tom ale odborníci. Ale samotná výživa samozrejme nestačí. Treba rozumieť všetkému, čo naše zdravie ovplyvňuje pozitívne a čo moc nie. Takže my
vzdelávame ľudí, nielen proste niečo tu kúp, neviem čo poď podnikať, ale naozaj spolupracujeme s nadáciou World Healthy Living Foundation, čiže žijem uvedomelo, kde vzdelávame ľudí v takej stratégie 5S, o vedomej životosprave, o potrebe pohybu, o stres managemente, pretože neviem, či viete, ale všetko naozaj je v našej hlave. Čiže to zdravie, to není len nedostatok choroby. Naozaj naše zdravie, to je psychoneurosociosomatické, čiže blahobyt, čiže wellness. Čiže naše zdravie je veľmi, veľmi dôležité. A aby sme, už keď sme si povedali, že jednoducho tie živiny sú nevyhnutné na stavbu nášho tela, tak a nemáme ich z potravín, potrebujeme ich odniekiaľ akoby doplňať. A takže kvalitná suplementácia je veľmi, veľmi dôležitá. Ja spomínala som, že máme fantastický projekt Žijem uvedomelo, to je sociálna kampaň, kde naozaj naši odborníci, naši speakeri vzdelávajú ľudí v oblasti prevencie zdravia. Zrovna 10.8., pokiaľ sa nemýlim, máme fantastickú konferenciu s našim ambasadorom a speakerom Petrom Planetom. Zrovna zajtra máme fantastickú prezentáciu o zdraví, urob si svoj deň špeciálny s našimi doplnkami výživy. Čiže pokiaľ si to prvýkrát a chcete sa o našich doplnkoch alebo o zdravom životnom štýle dozvedieť viac, poproste vašich priateľov a známych, ktorí vás tu pozvali. Nech vás pozvú na konferenciu zdravia, ktorú máme o týždeň, nech vás pozvú na prezentáciu produktov s úžasným doktorom Kardašom. Kto to je, za chvíľočku vám ho predstavím, to je ten pán, ktorého tam vidíte, aby ste sa viac dozvedeli o zdravej suplementácii a naozaj o stratégii 5S, prečo je tak veľmi dôležitá a že naozaj, keď zoberieme vedome do rúk naše zdravie, tak môžeme naozaj sa tešiť blahobytu životnému a keď máme to zdravie, tak potom môžeme svoj život naozaj začať žiť naplno, snívať, behať a tak ďalej. Dôležitý pitný režim, voda zo skla a tak ďalej. O tom všetkom vzdelávame naši ľudí, dokonca o tom našich teda poslucháčov, našich business partnerov, našich klientov. O tom, že naše telo funguje inak cez deň a inak v noci, takže samozrejme potrebuje zase iný rytmus, iné doplnky výživy. A čo je úžasné, tak aj doplnky výživy, ktoré vám za chvíľočku predstavím, sú práve na tomto princípe stavané. Takže priatelia, srdečne vás vítam na prezentácii firmy spoločnosti DuoLife, ktorá podniká so systémom alebo filozofiou soft marketing, o ktorej som vám pred chvíľočkom povedala. A keďže človek je v centre, tak aj u nás je veľmi dôležité, keď dávame človeka do centra, aby sme naozaj nejakým spôsobom neznižovali laťku kvality, laťku kvality zdravia, kvality života, kvality komunikácie, kvality komunity. A práve to všetko robíme v našej spoločnosti DuoLife, s ktorou spolupracujeme. Ako môžeme garantovať, že tá kvalita tu je, pretože človek v centre je to, že máme vlastnú výrobu. V minulosti to bola len výroba doplnkov výživy, ale keďže vieme, že aj najväčším jedným orgánom, jedným z najväčších našich orgánov je práve pokožka, cez ktorú tiež sa vstrebáva všetko možné. Takže nielen dôležité sú doplnky výživy, ale dôležitá je aj kozmetika, ktorá nie je našmu telu škodlivá a ktorá je veľmi prospešná. A takúto továreň máme aj na kozmetické prípravky. Za týmto projektom stoja fantastickí štyria pani, takí štyria mušketieri to voláme, ktorí sú aj skvelí podnikatelia, aj skvelí vizionéri a naozaj ľudia, ktorí chcú, majú víziu, že firma DuoLife bude najlepšou firmou pre svet. Nie najlepšou firmou na svete, ale najlepšou firmou pre svet. A keď budeme najlepšou firmou pre svet, tak môžeme byť najlepšou firmou aj na svete. Čiže majú takú ideu, keď ich chcete spoznať osobne, srdečne vás pozývame už koncom augusta, čiže koncom 8. mesiaca pre Čechov, srpna, budem mať 27-28 fantastický offline event v Gliviciach, kúsok za poľskými hranicami. Preklad eventu bude v slovenčine, v češtine, takže srdečne vás tam pozývame a budete môcť poznať týchto pánov, pretože ja stále vravím, ryba smrdí od hlavy. Môže byť fantastický projekt, ale pokiaľ vedenie nemá čisté srdce, vedenie nemá
nemá zámer čistý presvet pre ľudí, tak jedno skôr či neskôr tá firma v dnešnej dobe zbankrotuje. A čiže poďte spoznať firmu, poďte spoznať majiteľov, poďte spoznať ľudí, ktorí sa priťahujú energeticky do poľa našej firmy a uvidíte, že či niečo také by nebolo tiež pre vás aktuálne. Spomínala som nášho vedca, nášho predsedu vedeckej rady, doktora Kardaša. Práve jeho zajtra budete môcť počuť online na konferencii takom eventiku online novou Make Your Day With, čiže v preklade Urob si svoj deň. A budeme sa baviť o suplementácii práve do life, o špecifikách suplementácií. Takže keď sa chcete dozvedieť viac o tom, že kto za produktami je, aká filozofia samotných produktov je, srdečne vás pozývame. Pretože dneska len tak letmo prebehneme, aby sme vám dali trošku ideju o tom, že čo vlastne robíme, ako robíme, ale podrobnejšie sa môžete dozvedieť zajtra, pokiaľ téma zdravia našich produktov pre vás bude blízka a zaujímavá. Čo môžeme ale povedať, čo vám dneska môžem z istotou povedať, že keď je človek v centre, musíme tomu človeku dať to najlepšie. A to najlepšie je práve zlatý štandard. Zlatý štandard pre nás znamená to, že všetky produkty sú naše bez konzervačných látok. Nenájdete tam žiadne konzervanty. Všetky ingrediencie produktov, čiže všetko, čo sú produkty zložené, sú bez GMO. Zásadom je aj tekuté produkty sú v skle, pretože asi budete so mnou súhlasiť, že sklo je lepšie ako plast, pretože zo skla do tekutín sa neuvoľňajú žiadne nezdravé veci, žiadne nezdravé látky. Čo je veľmi dôležité, tak naše produkty sú komplexné. Čiže jedna látka súdružne podporuje druhú látku, aby ten synergický efekt bol ešte lepší. A keď sa pýtate, že OK, keď tam nie sú konzervanty, čo mi to vydrží v chladničke 2 dní? Nie, vydrží vám to 12 mesiacov mimo otvorenia. Keď to otvoríte, tak potom mesiac v chladničke, práve preto, že tam nie sú konzervanty a vieme zabezpečiť to, že to vydrží 12 mesiacov ten daný produkt práve metodou IHHP, čo je metóda paskalizácie. Hoďte to si do Google, čo je paskalizácia a môžete si kľudne prečítať o tom viac. Je to vlastne metóda konzervácie bez konzervantu pri nízkych teplotách, pri vysokom tlaku a tak ďalej. Kvalitu produktov našich zaručuje aj taký certifikát, ktorý je Clean Label. Clean Label sám o sebe hovorí, že čistá značka a znamená to, že čo je napísané na obale, to sa nachádza aj vo vnútri, čiže žiadne také maličké písmenka a niečo iné. A naozaj sme dostali ten certifikát ako jediná firma v oblasti doplnkov výživy v Európe. Takže je to veľká pecka. Množstvo iných certifikátov, ktoré máme, čistoty, kvality a tak ďalej, všetko je dostupné na našej stránke, pretože mnohí ľudia niekedy prídu s takým argumentom poľské, je to dobré? Ja stále vravím, že áno, nezáleží na tom, odkiaľ to jede, za to, že aké sú za tým dôkazy. Ja Poľsko osobne považujem za takú našu európsku Čínu. To by už v dnešnej dobe povedal, že v Číne sú nekvalitné veci, keď polka iPhone sa tam vyrába. Čiže stále je to o tom, o edukácii v zmysle, že sa pozrieť na fakty. Aké certifikáty má firma, kde má vlastne výrobu a aké ingrediencie majú certifikáty. A toto všetko máme otvorené, dostupné pre každého, kto by si chcel naštudovať. Takže takto vyzerajú, priatelia, naše produkty. Pamätám, keď sme štartovali pred skoro 6 rokmi, tak produkt bola to asi tak, že pár farebných fľaštičiek a pár toboliek. Vôbec nebola žiadna kozmetika, vôbec nebola funkčné jedno, vôbec neboli naše šejky. Teraz naozaj, a to sme robili prezentáciu produktov a slušne sme spravili prezentáciu produktov do hodinky. Teraz, keby som začala robiť prezentáciu produktov a zloženia, tak naozaj tu môžeme byť kľudne do polnoci, keď máte čas, môžeme na to ísť, ale mojou úlohou je vám tak v globále predstaviť, že čo asi všetko máme. Máme doplnky, tie tekuté v skle, ako som spomínala, ktoré doplňujú látky, ktoré potrebujeme. Tobolkové produkty z rady Clinical Formula už
pomáhajú riešiť konkrétne výzvy zdravotné. Máme klinickú formulu probaktilárdy, prooptikál, fantastické probiotika, a tiež produkt, ktorý podporuje zrak. Skvelá vec. Organická kozmetika v súčasnosti naozaj od výmyslu sveta pre mladú, stredný vek, pre zrelú pleť, šampóny, krémy na tvár, séra na tvár, zubná pasta, krémy na ruky, naozaj úplná paleta. Drogeriu používa doma každá žena. Tu môžete namiesto toho, aby ste nakupovali u niekoho, môžete nakupovať u seba a za chvíľočku vám vysvetlím ako. Teraz naozaj veľmi rýchlo prebehneme len produkty, že by ste si naozaj trošku sa vám zapamätali tie farbičky do očí. Deň a noc, ktoré kompletná výživa na deň a noc. Vitamín C, vieme na čo slúži, na podporu imunity, na prevenciu voči chorobám, zápalovým procesom. Chlorofil, ktorý čistí telo, dodáva energiu. Aloes, ktoré kade tečie, tade lieči, čiže traviaci trak, omladzovanie, zápaly. Kolagen, ktorý už v dnešnej dobe vieme, že je úplne že na všetko, na klby, vlasy, nechty, krasu, traviaci trak, zrak, všetko. Keratín, jediný na svete, tekutý keratín, ktorý sa pije a konzumuje. Pozor, máme na ňo teraz fantastickú akciu 3+1, takže opýtajte sa vašich priateľov a známych, ktorí vás sem pozvali, aby ste tú akciu ešte stihli využiť do 15.8. My Blood. Vedeli ste, že 80% Čechov a Slovakov je chudokrvných, že naozaj 80% Slovakov, Čechov potrebujú ten náš produkt. Tento produkt je absolútne perfektný pre ľudí, ktorí chcú mať babetko, pre maminky, ktoré čakajú babetko, pre starších ľudí, pre deti. Kompletné Bčko, vitamíny A, D, E. Proste toto upravuje morfológiu krvi. Máme kopec referencií, kde ľudia boli chudokrvný mesiac, užívali naše produkty a prišli od lekára s fantastickými výsledkami. Máme kopec mamičiek, tehuliek, ktoré vôbec nie sú. Viete, že keď žena je tehotná, tak jednoducho nejakým spôsobom odovzdáva všetko bábätku a má sama deficity. Z My Blood deficity mať nebudete, lekári sú z toho v šoku. Fiber, úžasná vláknina. 50% ľudí má nedostatok vlákniny. Neviem, koľko miligramov by malo byť a my máme 1/10 z toho. Čiže vláknina, ktorú môžete z ňou variť, dochucovať a tak ďalej, a vláknina v tekutej forme, fantastické. Tá práškové je vhodná aj pre deti, čiže do kaše, do polievky, do smutička, môžete chlieb z nej piec. Na našej stránke máte dokonca recepty, kam všetko fiber môžete dávať. My Mind. Úžasné zloženie produktu, ktoré naozaj potrebuje každý, kto myslí, každý, kto potrebuje myslieť, každý, kto sa potrebuje sústrediť, každý, kto potrebuje sa učiť. Dokonca skvelé referencie máme aj u ľudí, ktorí konzumovali My Mind v prípadoch dokonca ťažkých, nejakých takých ťažších ochorení, ako je Alzheimer alebo starecká demencia a tak ďalej. Regen Oil, zlatý olej, kde je za 13, za studená lisovaných olejčekov. Ja som žena, ktorá miluje variť a som zbláznená do zdravej kuchyne, do zdravého stravovania. Ja som v minulosti mala asi 15 olejov maličkých, takých proste rôzne, naozaj rôzne oleje, pretože viem, ako sú veľmi dôležité. A jednoducho to sme nestihli skonzumovať ako rodina. Nám to proste zoxidovalo. Teraz viem, že v jednom oleji mám kompletne, mám 13 nerafinovaných rastlinných olejov, lisovaných za studená. Rozumiete? Kompletné omega 3, 6, 9, vitamín D3, pozor, vegánsky, čiže ideálny na kosti, na podporu imunity, na funkciu mozgu. Babetka, keď sa narodia, tak im lekári predpisujú vitamín D. Tento vitamín D chemicky z lekárne môžete nahradiť krásne našim olejom. Môj syn je od narodenia, teraz pije lyžičku denne, bez neho sa naozaj nevieme sa pohnúť. My ho len tak konzumujeme, že na lyžičku aj zjeme, ale samozrejme môžete ho používať aj do studenej kuchyne. Sanvital, detský produkt pre deti, a taktiež bez u nás doma funguje najviac a
Mne sa veľmi páči, keď malé, dokonca malé detičky, ktoré už tak sedia a tak ďalej, uvidia krabičku, tak sa po nej, akoby veľmi farebne to je dobre urobené, že veľmi po nej radi idú a naozaj chutí fantasticky bez chémie, prevencia, a na budovanie imunity, prevencia voči rôznym ochoreniam a dokonca veľmi dobre podporuje trávenie, takže keď máte v svojom okolí maminky, ktoré majú problém s tým, že ich detičky nekakajú dobre alebo majú zápchy, odporúčte im Sanvital a uvidíte fantastický výsledok. Taktiež dospeláci na suchý kašeľ. My sme minulý rok boli, alebo tento rok začiatkom roka sme boli na Tenerife, tam som chytila ja modernú chrípočku a jednoducho nič som tam iné nemali, my sme ďažné flašky, batobolky a náš Sanvital a so Sanvitalom krásne mi kašeľ úplne krásne zišiel a ešte s jedným produktom, ktorý vám o chvíľočku predstavím, presne tento Proimuno, ktorý je prevencia voči covidu, ale skvelé funguje aj na už keby ste už boli covid pozitív. Prostík, klby, a pohybový aparát Borelis Pro, prírodné antibiotikum v kombinácii s proimunochlorofilom C-čkom, Sanvitalom, geniálne. A takisto ako prevencia, napríklad aj čo ste videli na začiatku, tie také rôzne škaredé parazity, tak Borelis Pro, skvelá prevencia. My máme doma veľa zvieratek, takže u nás povinne na jar a na jeseň a prírodnou cestou odčervujeme aj seba, aj zvieratka, takže celá rodina prírodnou cestou bez žiadnych chemických zásahov do organizmu. Proselek čistí pečeň, skvelá tiež prevencia proti onkologickým ochoreniam, prokardiol, srdiečko, pro migrén, akékoľvek bolesti, prorelaxin, povinná jazda pre všetky mamičky a pre všetkých manažérov, naozaj skvelé funguje, dostáva vás do takého klídku, odporúčame ho dokonca študentom, ktorí majú strach pred skúškovým a môžu sa kľudne učiť, sú v pohodičke, harmonizuje nervový systém, prorelaxin. Odporúčame vyskúšať, pretože všetci vravia, že sme teraz veľmi vystresovaní, všetci, že je stresové obdobie, vysoký stres kvôli rôznym situáciám, takže odporúčame prorelaxin na harmonizáciu nervového systému. Proslimer podporuje chudnutie, prodeacit podporuje, odkysľuje organizmus, procholterol harmonizuje cholesterol v krvi, prošuger, cukrovkár, jednotka, dvojka, máme fantastické tiež výsledky. Prooptikal podporuje zrak. Každý, kto takto robí, kto sedí takto s telefónom minimálne 2-3 hodiny denne, buď robí, alebo volá, alebo niečo, alebo takto robí z obrazovky, Prooptikal must have, pretože podporuje zrak. Probaktilárdy. To sú v jednom. Probiotika, postbiotika a prebiotika. Komplexná výživa baktérie, ktoré potrebujeme v našom traviacom trakte a v čreve. A potom krásne môžete to doplniť fajberom, ktoré už fajber podporuje, vlastne je výživa pre tie baktérie. A ešte, nemám ten slajdík, tu máme nový fantastický produkt Pro Gastrin. Gastrin, ktorý zase traviaci trakt a ovplyvňuje podporuje vlastne celý traviaci trakt a bráni bolestiam a tak ďalej. Teraz na letné grilovačky, opekačky, fantastická vec. Shake na chudnutie, proteínový shake pre ľudí, ktorí cvičia, funkčné raňajky, funkčný snake, hlavne pre vás teraz, ktorí cestujete v lete, aby ste nepapali nezdravé hotdoky z benzíniek, tento úžasný snake je zdravý. Máte možnosť pokiaľ máte nejaké zdravotné výzvy, nechcem povedať, že problémy, ale nejaké výzvy a chcete si pomôcť našimi produktami a neviete, čo všetko si nakombinovať, tak tu máme krásne také predpripravené balíky, ktoré vám napomôžu si vybrať správne produkty na vašu nejaký, na to, čo chcete v svojom organizme podporiť. A ideme na našu fantastickú kozmetiku Lazizal pre zrelú pleť. Kolagenová kozmetika, ktorá naozaj odkedy prišla na trh, je mega, mega populárna a dokonca mám veľa kamarátov, ktorí si predtým kupovali kozmetiku za šialené peniaze, za 100, za 200, za 300 eur, odskúšali našu kozmetiku, hovoria, že menia okamžite, pretože je to niečo neuveriteľné. Máme kompletnú sadu cez séra, cez krémy, cez emulziu, osprchovaciu. Len o kozmetike by sa dala robiť samostatná prednáška minimálne na 2,5 hodiny, ale máme nahraté prednášky o našej kozmetiky v poproste ľudí, ktorí vás sem pozvali, aby vám tieto prednášky poslali. Máme ich spracované, máme ich na linkoch, na všetko máme a môžete si len pozrieť prezentáciu našu fantastickú kozmetiku.
OK, a kozmetika Aloes a kozmetika telová taktiež. A peeling, naše úžasné maslo, ktoré je tak populárne, že ako sa naskladní, tak sa vypredá, takže teraz sme naskladnili toho viac, takže na pár mesiacov máme, takže určite ho vyskúšajte. Drží krásne opalenie, funguje. Vitamín, krém na ruky, ktorý naozaj vyživuje pokožku, a zatiaľ vaše ruky nie sú suché. Čo bola úžasné, jedna moja biznis parťačka, malá tatina, ktorý má pneu servis a ona jednoducho všetkým tam chlapom donesla krém Vitace, povedali, že niečo neoveriteľné, pretože viete, oni ako robia v tom pneu servise, tie auta opravujú, tak tie ruky sú špinavé, proste veľakrát sú popraskané a tak ďalej, že ten krém fantastické, že to zacelil, až ich ženy neverili, že jak po tej práci môžu mať tak fantastické ruky. Keratinová kozmetika, ktorá doplňa keratín znútra, keratín zvonku. Naša zdravá zubná pasta. Ja poviem vám úprimne, priateľe, keď som začala zoberať, že zaujímať o zdravú výživu, som zistila, aký bordel je vo väčšine past. Je tam cukor, je tam ďalej. My vstaneme ráno, myslím si, že aké dobrotu robíme pre svoje telo a my zapackáme celú ústnu dutinu chémiou ešte predtým, ako sme sa zobudili. Naša geniálna pasta je bez chémie, sú tam samé zdravé veci, môžete používať aj pre detičky, čiže zdravie ráno, zdravie večer, chutí úžasne, je skladná, môžete zobrať na cesty so sebou a pomer cena kvalita, niečo wow. A čo je zaujímavé, keď začal COVID, firma hneď okamžite prišla s antibakteriálnym gelom na ruky, aby sme si nedávali chémiu v obchode, viete, tam tie všetky také s alkoholom, ale postupne zisťujeme, že to vlastne gel úplne na všetko. Geniálne tým, že sú tam eterické oleje, my bývame v lese, naozaj celá, náš syn chodí do lesnej škôlky, všetci škôlkári to používajú, pretože stačí, že sa večer namastíte, keď teraz je také prostredie, kde idete napríklad na opekačku do lesa, sú tam komáre, muchy a tak ďalej, kliešte, namastíte sa našim týmto antibakteriálnym krémikom a nič vás nebere. Máte herpes, dáte si to úžasné, máte popalenie, dáte si ho. Už toľko príbehov som počula, čo všetko sa s ním dá, že nemali ľudia po ruky, ale mali ten gelik po ruky, dali si a proste funguje na všetko. Na popaleniny od slnka, na popaleniny od grillu, na prevencia voči kliešťom, komarom a tak ďalej, muchám, funguje fantasticky. Vyskúšajte a nemusíte dávať chémiu na svoje deti ani na seba. Takže môžete aj prírodnou cestou. No a teraz sa vrátime zase tej kvalite, pretože mnohí sa pýtajú, OK, sú tie produkty kvalitné, sú dobré a tak ďalej. Priatelia, si predstavte, že medzinárodní športovci už po celej Európe, máme tu Slovákov a Čechov, Baník Ostrava a Emeška Žilina. Viete, športovci profesionálni sa jednoducho živia s športom. Oni si nemôžu dať do seba niečo, čo by nejakým spôsobom im ich kariéru mohlo poškodiť. Takže jednoznačne kvalita áno. A nehovoriac o množstve rôznych ambasadorov, ktorí propagujú naše produkty, pretože ich považujú za fantastické. A samozrejme, čo ešte potvrdzuje kvalitu našich produktov, je spolupráca s úžasnými fantastickými značkami, ako je Mercedes, Jaguar, Audi a BMW. Predstavte si, to sú kolosy, to sú obrovské firmy, ktoré jednoducho nemohli by dať svoju značku za nejakú značku v spolupráci, ktorá by nebola kvalitná. A takto si predstavte, viete uvidieť naše produkty vystavené v rôznych showroomoch týchto značiek, ktoré propagujú ad jedna našu značku, plus keď si kúpite Mercedes, BMW, Audi alebo Jaguar v Poľsku, tak jednoznačne dostanete ešte nejakú sadu našich produktov, pretože tí díleri sú si vedomí, že zdravý zákazník ešte sa ku ním vráti, pretože vyslovene je zdravý. Takže je to absolútna pecka. A budujeme našu značku nielen cez ľudí, ktorí propagujú, ale aj cez rôzne médiá, aby sme naozaj edukovali ľudí o zdraví a o možnostiach prevencie zdravia. No a teraz, priatelia, moja naozaj obľúbená téma, pretože čo sme si povedali tak úplne od začiatku, povedali sme si, že aká je naša filozofia a na čom
polieha, alebo čo považujeme za dôležité. Prečo to považujeme za dôležité? Prečo zdravie považujeme za dôležité? Pretože naozaj je veľký deficit, mnohí ľudia majú deficit práve v zdraví, práve tou nesprávnou životosprávou alebo vedomosťami o životospráve alebo nevedomosťami o správnom životnom štýle alebo vedomom životnom štýle. A mnohí ľudia povedia aj áno, super, wow, produkty sú fajn, ale čo, chceš nám niečo predať? Nepriatelia, nechcem vám nič predať, chcem vám ukázať, ako na nových trendách, na moderných trendách, aké benefity z toho môžete mať v prvom rade pre seba a pre svoju rodinu a pre svojich blízkych. A keď sa rozhodnete z toho spraviť svoj životný štýl ako podnikanie, tak tie ešte možnosti tu sú, takže pozorne počúvajte, čokoľvek vás zaujme, pýtajte sa ľudí, ktorí vás sem pozvali. Keď vás zaujíma zdravie, super. Ale ja vám chcem ukázať možnosti, ako to zdravie môžete mať pre seba a pre svoju rodinu. S obrovskou zľavou, alebo úplne gratis, alebo môžete dokonca urobiť z toho zaujímavé podnikanie, pretože naozaj verím, že súhlasíte, že ľudia v dnešnej dobe to zdravie naozaj potrebujú. Takže sme klubová platforma, všetci sme členovia klubu a zdieľame možnosti a benefity členstva v klube ďalším fyzickým alebo právnickým osobám. Čiže členmi klubu môžu byť ľudia, mamičky na materskej, dôchodkyne, študenti alebo ľudia, to môžu mať popri svojom štandardnom podnikaní, zamestnaní ako vedľajší príjem, ale máme produkty certifikované na maloobchodný predaj ako jediná firma referenčného biznisu v Čechách a na Slovensku. Takže môžete naše produkty zdieľať aj právnickým subjektom, čiže lekárňam, fitnesskám, e-shopom rôznym zo zdravou výživou. Čiže aj tieto všetko subjekty, kaderničky, kozmetičky, nechtárky, maséri, výživoví poradcovia, všetci tí môžu mať zalistované naše produkty v portfóliu svojich produktov a ponúkať ich maloobchodne svojim klientom. A práve tieto subjekty môžu predávať produkty za maloobchodné ceny. My tu máme možnosť nakupovať produkty za také ceny preferovaného zákazníka, čiže sú trošku lepšie ako maloobchodné ceny, ale ja stále vravím, ideálne je sa stať členom klubu a čerpať všetky benefity a mať produkty už len v prvej fáze s obrovskou zľavou, pretože samozrejme, len taká otázočka, čo si myslíte, u koho kúpite lacnejšie, u výrobcu, ktorý vyrába? Alebo napríklad v lekárni, kde výrobca to vezie na veľkoobchodný sklad, z obchodného skladu sa to vezie do prevádzky a ľudí veľmi veľa článkov medzi tým treba zaplatiť. Verím, že súhlasíte so mnou, že od výrobcu je nakupovať na výhodnejšie a práve to nám umožňuje členstvo v klube, že my priamo nakupujeme od výrobcu tieto fantastické produkty od firmy DuoLife. Tu môžete len tak rýchlo prekliknem, môžete vidieť rozdiel cien, že ako sú ceny maloobchodné, ceny preferovaného zákazníka, klubové ceny a ja naozaj, aj keď niekto povie, mňa podnikanie nezaujíma, ale produkty sú super, ja vravím výborne, poď nakupovať za najlepšie možné ceny, pretože každá ušetrená korunka, každý ušetrený cent je zarobené peniažky sú do vlastnej rodiny. Čiže čo potrebujete spraviť, aby ste sa stali členom klubu? Raz v živote si nakúpiť produkty podľa vašej potreby, preto sme si vám tak ich letmo ukázali. Keď chcete podrobnejšie vedieť, pozývame zajtra na prezentáciu s pánom doktorom Kardašom. Vyberete si produkty podľa vašej potreby, či už je to kozmetika, či už je to funkčné potraviny, či už to doplnky výživy, ktoré viete, že potrebujete pre seba, pre muža, pre svoje dieťa, pre vašu partnerku a tak ďalej, pre vašich starých rodičov a raz si nakúpite. Podľa veľkosti vašej objednávky bude do budúcna závisieť, alebo možno na štarte bude závisieť, aké sú vaše potreby. Či chcete byť len klientom, či sa rozhodnete, že chcete aj podnikať, alebo sa rozhodnete ísť turbo rýchlo. Opäť opýtajte sa vašich priateľov a známych, ktorí vás sem pozvali, aby vám ukázali, aké sú rozdiely podľa toho, podľa vašich potrieb, ako vy chcete štartovať. Čo máme? Máme hneď na štarte na začiatku pre všetkých našich lojálnych zákazníkov fantastický vernostný bonus. Čiže priatelia, len aj keby ste
nič nerobili, len budete produkty konzumovať pre vlastnú potrebu a budete pravidelne nakupovať, firma vás bude odmeňovať darčekmi. Ja som včera počítala, koľko to vychádza podľa týchto bonusov a naozaj, pokiaľ pravidelne nakupujete, aspoň taká, že druhá etapa, tak každý mesiac máte darčeky v hodnote okolo 40 eur, keď to vynosobíte 12. Vychádza to nejakých viac ako 400 eur, 450 eur ročne. Dostanete darčekmi za to, že sa vedome staráte o svoje zdravie. Ale môže sa stať, že sa budete cítiť lepšie. Nemôže sa stať, to sa stane. Budete sa cítiť lepšie, keď budete užívať naše produkty. Budete vyzerať krajšie. Možno ste mali problémy s nechtami, vlasami. Prestanete mať. Vaše dieťa naraz, všetci budú chodiť do škôlky a budú chorí a vaše dieťa nebude chore a vaši známi pre teba budú sa pýtať, čo si zmenil, čo robíš inak. A vy ich pozvete na takúto prezentáciu, alebo im ukážete letačik, alebo im dáte ochutnať z vašich produktov v chladničke a oni povedia, a ja chcem. A vy mu dáte svoj link a on sa zaregistruje. V tom momente firma naša Duolife vás odmení jednorazovou maržou a keď tí ľudia, ktorým vy ste predstavili naše podnikanie, či už vedome alebo náhodne, samozrejme vedome je to cielenie, je to viac praktické, ale veľakrát to je aj náhodné, proste, že máš krajšie vlasy, máš krajšie nechty, máš viac energie, čo to robíš a tak ďalej. Za každým, keď tí ľudia budú nakupovať na mesačnej báze, pretože tiež im produkty sa zapáčia a budú chcieť vernostné bonusy, tak za každý krát, keď si tí ľudia objednajú, váš firma odmení ďalším bonusom. A to až do šiestej hĺbky. Čiže ja to vysvetľujem tak. Ja som zaregistrovala moju maminu, ktorá žije v Taliansku. Mamina zaregistrovala, tiež odporúčila to svoje kamoške, ktorá tiež žije v Taliansku. Tá kamoška má dceru, ktorá žije v UK. Tá dcera má ďalšie kamarátky. Ja tých ľudí už vôbec nepoznám a mne firma stále za nich dáva bonus až do šiestej hĺbky, len preto, že som máme to predstavila, máme sa to zapáčilo, máme to predstavila ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme, to je teraz, toto všetko bolo vec náhody, ale to všetko sa dá robiť vedomé, keď to robíte vedomé a my vás to všetko naučíme, pretože samozrejme každému podnikaniu sa treba naučiť, tak aj inak môžu vyzerať vaše bonusy. Lebo viete, to je tak, že keď niečo robím náhodne, tak náhodne sa môže stať, že zarobím alebo nezarobím, ale keď už niečo robím vedome, cieľene, viem, čo mám robiť, tak mi je väčšia pravdepodobnosť, že vedome budem aj zarábať. Samozrejme, máme tu aj možnosť budovania kariéry. A čím viac ľudí vo vašej sieti, už môžeme povedať, vo vašom týme, vo vašom sieti je spokojným zákazníkom alebo spokojným podnikateľom, ktorý ukazuje na podnikanie ďalším a ďalším ľuďom, čím väčšie obraty vytvárate, ako v každom jednom obchode, čím väčšie obraty vytvára vaša sieť, čím tým viac vy jednoznačne zarábate. Nie je to vec náhody, je to vec plánovania. Náš biznis je veľmi vec plánovania a čo je super, máme obrovské množstvo skúsených lídrov, ktorí dosahujú fantastické výsledky a krok po kroku za ručku vás povedú a naučia vás, ako to robiť. V našom podnikaní nikdy nie ste sám, pretože človek v centre. Ja som sa naschvál zastavila pri tejto pozícii executive leader, pretože na tejto pozícii už môžete mať firemné auto. Viete, koľko ľudí chodí robiť do korporátu len preto, aby mali ako obchodiaci alebo nejakí top manažeri firemné auto? U nás tu robíte v čase, ktorý vám vyhovuje, ľudí, ktorí sa vám páčia, rýchlosťou, ktorá vám vyhovuje a pri približne týme z 50-70 ľudí tiež máte nárok na firemné auto. V dnešnej dobe môžete si vybrať medzi Audinou, Mercedesom a pozor, dneska nám pribudli tiež aj BMWčka, takže už teraz môžete mať na výber Mercedes, BMW alebo Audinu. Myslím si, že veľmi slušné. Samozrejme, ako manažer, rastete zase, máte ďalší benefit okrem auto a super výplaty, máte ešte možnosť ísť na dovolenku. Tento rok dovolenka pre manažerov a direktorov taká veľká bude v Turecku. Už koncom októbra letíme do Turecka. Luxusný 5-hviezdičkový hotel a pozor, nie, že my si zoberieme dovolenku,
Duolife nám platí 100% dovolenky pre nás a pre našich členov klubu, ktorí sa kvalifikovali, čiže to absolútna pecka. Samozrejme, potom vaše podnikanie môže zase rásť, pretože keď už máte fancy auto, keď rozumiete tomu, čo robíte, stále viac a viac ľuďom pomáhate tiež k lepšiemu zdraviu a k lepším zárobkom, tak aj vaše podnikanie prirodzene rastie. No a direktorské pozície, to sú naozaj už veľmi seriózne zárobky a o prezidentských pozíciách už vôbec nehovorím. A počkajte, až mi to skočilo, až počítač nevydržal tie sumy, ale sú to naozaj reálne zárobky, kde viete sa dopracovať za 3, 5, 7 rokov práce. A naozaj máme tú cestu prejdenú. Ľudia, ktorí vás pozvali, buď len štartujú, ale majú každý nad sebou už minimálne nejakého senior manažera, regional direktora, national direktora, international direktora, možno dokonca generálneho. A veľmi rádi vám pomôžu na tej ceste, pretože naozaj už majú noty. Čo treba robiť, ako treba robiť, čo sa treba naučiť, to, čo treba vedieť. Ako v každej práci, viete, vy prídete do práce nejakej novej a vás ako nováčik zaškoľujú do práci mesiac, dva, tri. A my to tu všetko máme, že tiež zaškoľujeme našich ľudí len do podnikania, pretože keby ste chceli ako podnikateľ si nejaké školenia zobrať, musíte si ich zaplatiť. A tu ako podnikateľ, ktorý zarába sám pre seba, my vám pomôžeme na ceste, na vašej podnikateľskej ceste a pozor, úplne gratis. Úplne gratis pre vás. Takže to je fantastické práve to, čo umožňuje naše podnikanie, že prirodzene lídri pomáhajú dosahovať výsledky svojim novým ľuďom, pretože prirodzene má to benefit aj pre nich. Takže je to naozaj veľmi skvelé nastavený systém. Pokiaľ ste šikovní, rýchli, cieľavedomí, tak ešte môžete získať pozície v stanovenom rýchlom čase a to vám umožní aj extra bonusy. Čiže naozaj je to o tom, že aké sú vaše reálne potreby. Či vám stačí mať naše skvelé produkty zdarma, vítajte v týme, ukážeme vám ako na to. Či potrebujete trošičku si privyrobiť napríklad k vašej práci, alebo k materskej, alebo k dôchodku, alebo ste študentom a chcete extra zárobky, alebo chcete si zarobiť na milovanú kabelku, pretože to, čo chodíte do roboty, tak viete, že tie peniaze potrebujete dať na rodinný rozpočet a chcete si zarobiť, povedzme, na svoje sny. Ja som mala jednu takú kočku v týme, ktorá povedala, že ja zarábam skvele, ale ja si chcem zarábať raz ročne, chcem len tak trošičku podnikať do lefe a extra peniaze si odkladám na extra dovolenku, pretože peniaze z práce mi vystačia na život, ale tak často na častočný úväzok extra peniaze si odkladám na dovolenku. A naozaj zarábala nejakých 500 eur mesačne a odkladala si tie peniaze na dovolenku a raz ročne si dovolila napríklad vycestovať niekam na mesiac, dva do zahraničia, na Bali, do Tajska a tak ďalej. A to bolo jej cieľom a to bolo super. Takže pokiaľ môžete mať potrebu aj naozaj začať reálne podnikať s Duolifeom, aby ste mali aj firemné vozidlo, aj firemné dovolenky, aj na to máme presný návod, ako vám k tomu pomôcť. A samozrejme, možnosti sú tu neobmedzené, pretože aj keď 6 rokov skoro pôsobíme na slovenskom a na českom trhu, môžem vám povedať, že nie je veľká obsadenosť trhu, naozaj len štartujeme, len začíname a plus naše podnikanie môžete mať medzinárodné. Nie každá firma má tú možnosť a umožňuje podnikať medzinárodne, ale naozaj momentálne môžete podnikať na celom svete, všade, kde sa dajú dodať naše produkty a stále sa otvárajú nové a nové trhy. Takže vo vozidlách sme už vraveli, ktoré dostávate na benefit, takto naši členovia klubu dostávajú auta, takto my chodíme spoločne na rôzne fantastické dovolenky, ktoré pozor, nie že vás pustí šéf na dovolenku, že vám dá dovolenku a platíte si ju sami, ale kompletne ju zastrešuje firma Duolife. A keď sa vám to zdá nereálne dobré, ale povedzte, že kde je háčik? Nie je háčik. Háčik je v tom, že sa rozhodnúť, keď máte potrebu a sa to naučiť. Naozaj naučiť sa robiť podnikanie správne chce síce nejaký čas, ale pod vedením našich skvelých lídrov a pod fantastickými nástrojmi, ktoré tu vidíte na obrazovke, proste to ide naozaj, že nehovorím, že samo sa nič nedieje, ale ide to na základe vášho plánovania,
vieme vám zabezpečiť naozaj skvelé nástroje, ktoré vám pomôžu jednoduchšie a ľahšie sa dostať k vášmu cieľu. Online nástroj ako virtuálny prezenter alebo business BHS24, to je náš taký tímový nástroj. Biznis kluby zdravia, presne takéto stretnutie ako teraz, na ktorom vy ste, a takéto prebiehajú aj offline. Naše konferencie Žijem uvedomela, na jednu z nich som vás pozvala aj zajtra, aj budúci týždeň, kde odborníci prednášajú o zdraví. Ďalej tu máme biznis konferencie, celodňové, onlineové, kde môžete načrieť pod pokličku nášho podnikania, našej filozofie, stretnúť sa s lídrami, stretnúť sa s majiteľmi firmy a naozaj počuť úspešných ľudí, ktorí už tu dosiahli úspech. A samozrejme, nemôžem vás nepozvať na event roka, nepreháňam, to je naozaj event roka, 27-28 august, srpen, a obrovské podujatie Today for Tomorrow, čiže dnešnými rozhodnutiami ku zajtrajšku. Budete tam môcť spoznať majiteľov firmy, nové stratégie firmy, nové produkty. Budete môcť sa stretnúť s ľuďmi, ktorí už dosiahli úspech, namotivovať sa, zainšpirovať sa a plus s nami oslaviť, pozor, 9. narodeniny spoločnosti Dolev, čiže bude žurka, bude torta, bude proseko, budú tanečky do rana. Buďte tam s nami, je to fantastická príležitosť naozaj uvidieť, či tento lifestyle, životný štýl by bol skvelý pre vás. Takto vyzerajú naše podujatia. Priatelia, neviem s akým zámerom alebo prečo ste tu dneska. Ale pokiaľ chcete v živote akúkoľvek zmenu, to je jedno. Či máte akýkoľvek možno mini deficit, finančný, zdravotný, možno hľadáte niečo nové. Možno hľadáte komunitu, ktorá bude pozitívne naladená, ktorá vás bude posúvať ďalej, ktorá vás bude podporovať. Čokoľvek z tohoto je, dôležité je povedať, že keď chcete nové výsledky v živote, potrebujete začať robiť nové veci. Nemôžete všetko robiť po starom a čakať, že niečo nové do vášho života príde. Čiže aj Einstein to povedal, že je bláznostvo robiť stále to isté a očakávať iný výsledok. Čiže do tohto sveta zmien a nových vecí vás jednoznačne pozývame. A samozrejme veľakrát k tomu potrebujeme aj silný mentál, silnú psychiku. A k tomu nám pomáhajú naše fantastické trénerky, ktoré nás naozaj sprevádzajú na ceste za našim úspechom. A budete môcť aj ich spoznať na evente v Gliviciach. Fantastické Beata Kapcevič, Joana Gdanec, trénerky, ktorí naozaj pomáhajú meniť ľudské životy, pretože, už som vám spomínala, vy to určite aj viete, že všetko je v našej hlave, začína a končí v našej hlave. Keď sa chcete dozvedieť viac o našom podnikaní, táto knižočka Soft Marketing je k dostaniu po slovensky. Viete ju získať od ľudí, ktorí vás sem pozvali. Prečítajte si viac, naštudujte si viac, pochopite filozofiu, zmýšľanie a vízie našej spoločnosti. Samozrejme, ideme s dobou. Keď si stiahnete našu mobilnú aplikáciu, tak budete dostávať nové promo akcie, ktoré máme, informácie o eventoch a tak ďalej. Všetko, čo potrebujete mať, myslím si, že celý biznes už je dneska v telefóne. Môj syn vie, že keď som na telefóne, tak nesurfujem, ale pracujem. Takže naozaj telefón, počítač, to sú naše pracovné nástroje, takže mobilná aplikácia je veľmi super riešením. Nedávno sme pred pár rokmi zakúpili a Duo Life aj takúto krásnu jachtu, na ktorú môžete sa tiež kvalifikovať aj vycestovať na takú plavbu niekoľko dňovú s majiteľmi firmy, s top lídrami a naozaj na tú dovolenku sa môžete kvalifikovať na pozíciu, ktorú bežne ľudia získavajú v našej firme od 3 do 6 mesiacov, takže nie je to nič nereálne, že musíte 5 rokov niekde niečo. Naozaj je to skvelý zážitok s mojim partnerom, s mojim mužom, sme boli teraz v apríli na tejto jachte, musím povedať, nádherný, nádherný zážitok. Takže srdečne vás pozývame. No teraz taká praktická otázka, že či náš soft marketing funguje, možno to je pre pánov bude zaujímavejšie, nejaké percenta čísla. Áno, funguje, toto je raz za posledných 5 rokov, ešte štatistiky za rok 2001-2002 sa nerobili, teda robili, ale nie sú tu ukázané v prezentáciách. Viac ako už 1000 ľudí na pozíciách regionálny manažer až prezident, čiže naozaj veľké percento ľudí zarába veľmi slušné peniaze. Viac ako 1000 aut už je odovzdaných a naše plány samozrejme na ďalší rok je expanzia, nové výrobky, nové závody, nové stratégie. Pomôcť viac ľuďom na tejto planete, ktorí nežijú len v Čechách na Slovensku, ale na celom svete. Čo vlastne vašou úlohou je
Keď viete, že zdravie je dôležité, vybrať si produkty, ktoré potrebujete, začať s nami zarábať prvé peniaze, pomôcť ďalším ľuďom zarábať, získať nové autičko a ísť s nami na dovolenku. Napríklad do Turecka alebo niekde inde a potom sa zamyslieť, že či z toho nechcete urobiť svoj životný štýl. A čo mňa veľmi baví, pretože ja som naozaj srdcom podnikateľka a pamätám si, že keď som podnikala v štandardnom podnikaní, tak sme museli mať nejaké také plánovanie. Kde chceme sa dostať za 5 rokov, kedy chceme, aby investície sa vrátili? Pretože do každého podnikania potrebujete mať investíciu. Keď niekto povie, že to je také podnikanie, tam netreba nič investovať, je to pre mňa podozrivé, ja utekam, pretože ja viem, že keď chcem podnikať, ja potrebujem zainvestovať do podnikania. To je štandardné. Lenže viem, že v štandardnom podnikaní niekedy investície sa vracajú 2 roky, 3 roky, 5 rokov. Ale v našom podnikaní máme systém nastavený tam, že keď budete naozaj počúvať ľudí, ktorí vás pozvali, vašich uplinov, sponzorov, ľudí, ktorí dosahujú výsledky, viete si investíciu vrátiť za prvých 30 dní. Naozaj garantované. Ja stále vravím ľuďom, ktorí so mnou štartujú. Keď budeš počúvať to, čo ťa budem učiť, alebo to, čo ti chcem odovzdať, a budeš to naozaj aplikovať, neexistuje, že si nevrátiš investíciu do 30 dní, takže naozaj sa to reálne dá, priatelia. Takže šťastie a zdravie vám všetkým želám a poďme, hlavne vám želám to, že poďme opäť snívať, pretože máme tu krásne možnosti, ako si začať plniť svoje sny. Ja sama poviem, že naozaj môj život pred 6 rokmi vyzeral úplne inak. Teraz s môjim partnerom cestujeme po celom svete, podnikáme z akéhokoľvek kútu na sveta, môžeme byť na Bali, môžeme byť v Amerike, môžeme byť na Tenerife, môžeme byť v lese a jednoducho môžeme takto podnikať z akéhokoľvek miesta na svete, čo je pre nás mega dôležité, že aj keď iné biznisy krachovali, tak aj počas covidu, náš biznis bol stabilný, pretože o to sa postarala firma a našou úlohou bolo len šíriť myšlienky zdravia a hojnosti ďalej. A čo je ďalej veľmi dôležité, že ja som si mohla začať podnikať na materskej dovolenke. Ja som mohla byť s našim synom, môj muž mohol byť s našim synom a naozaj sme neboli takí neviditeľní rodičia, ktorí odložia dieťa do škôlky už v pár mesiacoch a vyzdvihnú ho tam niekedy, keď bude po 18-ke, v 18-ke sa im odsťahuje. Pretože to práve sa teraz deje, že rodičia, ktorí zarábajú, tak väčšinou čas na svoje deti nemajú. A ľudia, ktorí majú čas na svoje deti, tak nemajú dostatočné finančné prostriedky na to, aby sa postarali, aby napríklad deti zobrali na kúpalisko, na dovolenku alebo mu niečo kúpili. A veľmi často počujem v obchodoch, kedy si dieťa niečo pýta a rodič mu povie, prepáč miláček, ale ja na to nemám. A práve tento projekt verím, že môže vám dať noty k tomu, aby sme tú realitu menili, aby práve sme posúvali našu laťku aj zárobkov a zdravia aj takej vedomej komunity úplne na iný level. A ja vás k takémuto podnikaniu z celého srdca pozývam, drahí priatelia. Takže ubehla nám hodinka cubidub. Ja sa veľmi teším, že ste dali si ten čas, dali si tú šancu a prišli si vypočuť o našom podnikaní, o možnosti, ktoré prináša soft marketing, o možnostiach, ktoré prináša naše podnikanie. A ja sa veľmi teším s vami na ďalšie stretnutia a prosím vás, poďakujte sa ľuďom, ktorí vás tu dneska pozvali a povedz, ďakujem, že si na mňa myslel, ďakujem, že si mi to predstavil, pretože oni s vami mali ten najlepší možný zámer a už je na vás, čo vy sa rozhodnete s tým spraviť. Ja vás srdečne pozývam zajtra na skvelé stretnutie s doktorom Kardašom, budúci týždeň na skvelé stretnutie s Petrom Planetou. Čo sú to za ľudia, čo sú to za experti? Opýtajte sa ľudí, ktorí vás sem pozvali. Ja samozrejme vás a vašich hostí už následne pozývam budúci týždeň na takúto skvelú prezentáciu a verím, že s mnohými z vás sa vidíme aj v Gliviciach online. Takže pokiaľ sa vám táto prezentácia páčila, pozdieľajte ju so svojimi priateľmi, známymi, možno neviete vy, kedy kto to bude počuť a tá prezentácia zmení niekomu život, tak ako pred 6 rokmi odštartovala cestu a zmenila momentálne život nám s môjim partnerom. Takže ja vás pozdravujem, ďakujem vás za váš čas, prajem vám krásny večer, krásny zvyšok týždňa a niekedy na budúce sa vidíme buď online alebo offline. Ahojte, čaute.